Naozaj, čo nevedieť, tu máme vianočné sviatky a tak verím, že vás ten predvianočný zhon a stres ešte úplne nedobehol a že máte aspoň trošku energie pozrieť si aj dnešnú reláciu pri šálke kávy, ktorá bude venovaná najmä vám, psíčkarom. Rozprávať sa budeme s pani Markétou Kelbelovou z Psychocentra Pozitív. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň. Budeme sa rozprávať o tréningu psov a o kadečom inom, čo možno diváci ocenia, najmä takí tí psíčkari, ktorí vedia, že mať vychovaného psíka stojí energiu a samozrejme aj čas. Ja som sa vás pýtala pred chvíľočkou, lebo podľa prízvuku hneď keď ste prišli, som počula, že ste Češka. Áno, presne tak. A vydali ste sa na Slovensko, to môžeme povedať. Tak, za manželom. Áno, ktorý tiež v podstate sa venuje agility. Áno, iba agility. Vy sa venujete, ako ste mi povedali, učite ľudí, ako sa... ako pracovať. Áno, a správať sa, v podstate aj správať sa k psíkom. Mm-hmm. Ako sa dostane k tomu človek? Samozrejme, ten vzťah musí mať niekde v sebe vžitý, že mám rád zvieratka psíkov, ale aby sa tomu venoval takto na plný úvezok, dá sa povedať. Tak ja si myslím, že to je iba rozhodnutie na tom človeku, lebo niektorí ľudia si porídi psíka preto, aby s ním jenom trávili voľný čas a niektorí majú psíka na to, aby s ním športovali alebo chodili na prechádzky, poprípade nejaké iné aktivity. Uh-huh. Takže ono to je iba na tom rozhodnutí, jestli to toho človeka nadchne alebo ne. Lebo ľudia stále chodí do psieho centra a hovorí, no my sme to prišli vyskúšať, či to toho psíka bude baviť. Ale ono to nie je o tom psíkovi, ale o tom človeku. Lebo keď toho psíka dokážeme jakkoliv motivovať, tak je to iba na tom človeku. Baví ma to, fajn, ja dokážu naučiť toho psíka ten šport nebo tú aktivitu a potom je to super tým a baví je to. Vy ste povedali, že fungujete ako klub, že je to viac menej nie o tom, že vám niekto psíka dá, ale že dá sa to samozrejme, že vy ho vycvičíte, vrátite späť, ale že to je to naozaj o tej kooperácii toho majiteľa so psíkom. Tak. Ľudia sú zvyknutí na takúto prácu? Alebo skôr je to o tom, že tu máte psa, vycvičte mi ho, vráťte mi ho, poviete mi ako na to a ja som už taký ten tretí menej podstatný. Mm-hmm. Sú rôzni ľudia, hej. Sú ľudia, ktorí volajú, že chcem vyloženie športovať so psíkom, potom, že chcú si vychovať psíka, ale s ním. A potom sú samozrejme ľudia, ktorí volajú, že vycvičte mi toho psíka. Ale v tú chvíli, kdy mi človek niečo také povie, tak ja poviem, dobre, ja vám ho vycvičím, ale stejne sa musíte naučiť s tým psíkom, nejakým spôsobom pracovať, takže ten človek si stejne musí nájsť chvíľku toho času na toho psíka. Uh-huh. Lebo ono to není zase... Ono vycvičiť psíka je ľahké, preto samozrejme, kto tomu rozumí, ale sú tam nejaké základné veci, ktoré ten človek proste musí sa naučiť a musí pochopiť tak či tak, aj keď ho vycvičím ja, alebo kdokoliv iný. Uh-huh. A čo je také kľúčové pri výcviku psa? Kľúčové? Tak v podstate tak navrhujú každému človeku, že by mal fungovať pozitívne. Hej. To znamená, že ten pozitívny výcvik je vždycky lepší, než v podstate na toho psíka kričieť a byť ho. Pretože myslím si, že každý vie to, že bytím sa nikdy nikoho nic nenaučilo. Myslím si, že to funguje aj u detí. Takže v podstate fungujeme tak, že sa snažíme učiť psíkov v podstate, že odmieňujeme chovanie, ktoré sa nám páči a to chovanie, ktoré sa nám nepáči, ignorujeme. Poprípade, pokiaľ chceme psíka akoby potrestať, lebo ľudia majú furt tú tendenciu, že a ako mu mám zakázať a ako ho mám potrestať, tak trestáme tým, že treba, keď psík nepočúva, nechce prísť na privolanie, no tak ho vlastne potrestám tým, že ho pripnem na vodítko. Hej, alebo na mňa nereaguje, tak ho zatvorím do klietky alebo do inej izby a skúsim ten výcvik v podstate o chvíľku. Hej, ale není to o tom, že by sme toho psíka trestali, že mu dáme přes zadek alebo proste na ňu budeme kričať, lebo v podstate to k ničemu nevede. Stále sa snažím tým ľuďom vysvetliť, že je vždycky mnohem lepší, že pes mi uteká, tak ho naučte privolanie, pes na mňa skáče, tak ho naučte sadni. Vždycky je to také náhradné chovanie k tomu, co ten psík v podstate delá špatne, tak ho naučím náhradné chovanie, to znamená niečo pozitívne, niečo lepšie. Taký ten klasický výcvik je to, že ľudia hovorí sadni, sadni, sadni. A ten psík ako stojí a kouká a nic. A vlastne ten pes sa učí tak, že to chovanie, ktoré zrovna delá a tomu pojmenujú, tak to on si spája dokopy. To znamená, že když mu říkám sadni, ale psík stojí, tak on si myslí, že sadni je stát. Uh-huh. Jo. Takže my, když chceme toho psíka naučiť, dám príklad na privolání, pretože to je v podstate hodne veľký problém. Keď na toho psíka budú volať, keď odchádza, tak ho vlastne učím, že slovo ku mne znamená
jo, vlastne mám, môžem ísť preč. Uh-huh. To znamená, že my najskôr čakáme na to chování, kdy ten psík sa otočí a jde ku nám a v tu chvíli hovorím, ku mne, super, šikulka, dávam odmienu. Jo? Takže ono to je, tohle to je takové ako veľmi dôležité v tom výcviku, aby si ti ľudia uvedomili, že práve odmienujú chování a ku tomu chování, ktoré chci, pridávam povel. Uh-huh. Stále je to o tom, že či to ten majiteľ má tú trpezlivosť, či naozaj to dokáže sa tak na to koncentrovať a dať tú námahu do tej výchovy. Preto možno aj taká otázka s tým súvisí, či je možné vychovať psíka, ktorý povedzme neveľmi poslúcha a má, ja neviem, 5-6 rokov? Určite sa dá naučiť hocijaký psík, lebo v podstate taká tá myšlenka toho pozitívneho výcviku je vlastne to, že my čakáme na to chovanie, ktoré sa nám páči. A ten psík, aniž by si to ten človek uvedomoval, tak delá i to chovanie, ktoré je dobré. Ale ľudia si väčšinou všímajú hlavne veci, ktoré sú tie špatné. Proto nevidí to dobré. Ale oni, když přijdou do psychocentra pozitiv, tak im stačí vlastne prvá konzultačná hodina a hovorí, no, toto sme presne tak chceli, ale nejak nám to nešlo. Uh-huh. Hej, takže sklouzli k té negaci samozrejme, ale keď im vysvetlím, ako to funguje, ako by to mali skúšať, tak tá trpezlivosť, ako ti ľudia chcú, to je dôležité. Lebo keď človek chce, tak sa dá všetko. A koľko času, aký je taký optimálny čas, kým sa dá vychovať pes? To je veľmi individuálne. Alebo prevychovať aj možno. Uh-huh. Dá sa aj povedať prevychovať. Je to veľmi individuálne, hlavne od psíka, podľa toho, jaký je a hlavne, jakou má motivaci. Protože psíkovia sú rúzni, ale tá motivácia je dôležitá. Pokiaľ najdu motiváciu toho psíka, tak ho dokážu naučiť čokoľvek rýchlo. Ale pokiaľ sa špatne motivuje, alebo motivujú sa takovýma ťažkýma spôsobami, alebo treba z Beagle napríklad. Beagle, co je pro něho motivace? Ne. Žádný psík mě je tvrdý hlavy. Jenom oni mají právě bolí šlechtění na to, aby čuchali, aby hladali. To znamená, že pro něho je ta priorita čuchat a hladat po zemi. To znamená, že já, když ho chci vycvičit a chci, aby mě sledoval, tak já počkám na to, až se na mě podívá, dám mu jakože super, šikulka a dám mu čuchaj. Protože to je to, co on chce. Takže vlastně já cvičím psíkou tak, že já najdu tu motivaci. Potom si počkám na chování, ktoré chci a dám mu odměnu, kterou chce on. Že tam je taková výměna mezi námi prostě. Uh-huh. Predpokladám, že to chce samozrejme skúsenosti, ale sú aj rôzne trendy a samozrejme, ako sa doba vyvíja, tak rôzne nové prístupy k takémuto výcviku. Takže samoštúdium alebo akým spôsobom tie informácie, no, sú nejaké kurzy možno pre vás ako pre trénerov alebo uh-huh. ako to funguje? Bohužiaľ, takové kurzy nie sú. No, som si aj myslela. V podstate, co umím, nebo za tú dobu, co som sa naučila, tak je to, a samozrejme, čítam knihy, aby som sa dozvedela aj treba nové informácie, ale v podstate je to o tom, že skúšam. Ja ho stále hovorím, že keď ku mne niekto príde a pracuje so mnou, tak sú to moji ľudia, ktorí v podstate sa na nich učím. Lebo nie každý spadol zo zeme a hned vedel, že jo, samozrejme. Ale ja myslím si, že mojí veľkou výhodou je v tom, že ja nepracujú podľa kníh, ale podľa citu. Lebo ja to cítim v podstate, co ten pes potrebuje. A niektorí ľudia hovorí, ale minule ste hovorila, ale teraz ste hovorila. Ja hovorím, áno, niekedy to tak môže pripadať vám, ale je to o tom, že pracujú podľa citu a ako to cítim a ako to potrebuje ten psík. Je úplne normálne rozprávať sa so psom? Je to zbytočné. Je to potreba človeka. Mm-hmm. Je to iba potreba človeka. Ten pes tomu absolútne nerozumí. Takže vyslovene poveli? V podstate je ešte takové, že niektorí psíkovia sú veľmi inteligentní na to, že pokiaľ opakujete celú vietu pořád rovnako, je schopný sa ju naučiť. To znamená, poď ideme spinkať napríklad. Uh-huh. Hej. Takže tohle to je vieta, ktorá keď sa stále opakuje, tak on to bere ako řetězové chování. Uh-huh. To znamená, poď ideme spinkať a ideme třeba do spálny a ideme spát. Tak on se naučí v podstatě časem, že ta věta znamená, že se jde do spálny a jde si lehnout. Uh-huh. Jo, ale v podstatě povely jsou určitě důležitější a ten člověk, keď chce naučit psa nějaký povel, tak by ho měl v podstatě učit a opakovat stále dokola. V
Sme v takom koncoročnom, alebo respektíve ešte predvianočnom, ale už aj blížime sa ku koncu roka, k Silvestru, a všetci psíčkari vedia, že respektíve tí, ktorí majú problém a problémových psíkov, petardy, ohňostroj, všetko, čo môže nejakým spôsobom podráždiť ten ich nervový systém, utekajú, strácajú sa, majú z toho možno až traumu. Vieme poradiť, ako to, čo najviac eliminovať? Tak najlepšie by bolo, kdyby v podstate mali pre istotu tých psíkov stále na vodítku, po prípade nejaký postroj, ktorý v podstate zamedzí vyvlečení psíka z obojku. To je takové ako úplne to nejzákladnejší, keď vím, že môj psík sa proste bojí petard a petardy sú také, že nikdy neviete, kedy prídu. Druhá vec je v podstate tá, že pripravovať toho psíka celoročne na to. To znamená, že treba môžem hlučne neviem, doma třeba hrnec, bouchat, aby prostě si zvykal na nějaký hlučnější zvuk. A v podstatě, pokud tohle toto nie je ten člověk, nemá možnost nebo není ochotný v podstatě takéto věci robit, tak existují homeopatické léky, alebo u veterinára jenom tak na rychlovku v podstatě dostanete preparáty, které toho psíka ukludní natolik, aby zvládnul ten nejhorší deň v podstatě v roku. A ešte by sme možno tak úplne upresnili informácie, ako často v priebehu roka sa dá k vám prihlásiť? Kedykoľvek mám problém, môžem prísť, alebo ako to funguje? Tak, v podstate môžete prísť hocikedy. Otvárací doba je od rana od 8 do 6 do večera. Takže ozaj, ja sa snažím so zákazníkami reagovať veľmi promptne. To znamená, že když mi niekto zavolá hned druhý deň, sa snažím vlastne, aby prišiel na konzultačnú hodinu, ktorú má ísť zdarma, kde vlastne aj im vysvetlím úplne tie základné veci, že teda cvičíme pozitívne, že teda hľadáme hlavne to pozitívne chovanie a že im vysvetľujú, ako sa psík učí, aby vlastne pochopili ten nejzákladnější princip toho tréninku a potom už se v podstatě objednávají podle toho, jak je volné. Teraz v zime máme super možnost trénovat v hale Kaso Sport. Za to, že ďakujem majiteľ, keď môžem. A tam v podstate trénujem. Sice je to menší priestor než travnatý, ale je super, že cez zimu v podstate nemusíme stáť. Lebo veľa klubov a veľa ľudí v podstate tým, že nemajú kde trénovať, tak stojí v podstate pre zimu. Ja vám ďakujem, pani Kalvalovo, že ste prišli. Želám veľa spokojných zákazníkov, jednak majiteľov, jednak psíkov. No a všetko dobré už takto trošku predčasne do toho nového roka. Nech sa vám aj naďalej takto darí. Ďakujem veľmi pekne.